Svet rôznych svetov. Tento svet funguje ako medzipole pre ilúziu nezávislej bytosti. Preto si každý môže vytvoriť vlastnú uveriteľnú predstavu o tom, ako funguje tento svet nad rámec zdieľanej reality, pretože aj tá zdieľaná realita je značne subjektívna v pochopení toho, ako vlastne funguje a čo sú jej nosné symboly či hranice fungovania. Všeobecne všetci v tomto svete sme uväznení v subjektívnej predstave vlastnej dedukcie tejto reality. Dokonca by sa dalo povedať, že samotné piliere vonkajšej reality fungujú tak, aby individuálna duša mohla zažiť podmienenie a v rámci troch kvalít zažívať rôzne druhy svetskej ilúzie, ktoré naplňajú jej čas duchovného spánku, kedy má dojem, že koná a hýbe sa v hmotnom priestore ako osoba, ktorej cieľ je oddelený od snahy potešiť absolútnu osobu. Takto zažíva rôzne vnemy a dynamiku, ktorá ale neexistuje v externej energii, ale je iba odrazom jej vnútorných potencií, ktoré sú mierne vybudené interakciou s jemnohmotnou energiou mysle a falošnej identity. Naše svety sú uväznené v mysli podmienenej falošným egom, najjemnejšej ilúzie tejto reality. Každý jej verí a nenájdete takmer nikoho, kto by sa odvážil ju spochybniť aspoň čo i len malou mierou. Pomyslenie, že tento svet neexistuje v konečnej esencii pre nás, ale pre osobu, ktorej sme my nepatrnou energiou a služobníkom, je v absolútnom jadre identity hrôzostrašná skutočnosť, aj keď ju teoreticky a vonkajšie chápeme ako správnu. Jej uplatnenie znamená túto pravdu absolútne vstrebať do tej miery, že porazí vonkajšiu ilúziu telesnej identity, ktorá funguje len ako tieň nezávislej skutočnosti. Táto skutočnosť totiž existuje ako fatamorgána pred väčšou realitou, ktorá patrí Krišnovi a je vždy ovládaná Krišnom. Ten malý svet, ktorý vnímame, keď sa ráno zobudíme a večer ideme spať, a všetko medzi tým nie je konečná realita, ale nepatrná hmotná ilúzia, do ktorej sme upadli a ktorá zahalila naše duchovné zmysly a jednanie. Všetko, od prvého momentu, kedy otvoríme oči, až po moment, kedy ich toto telo zatvorí, ba dokonca aj samotný spánok, každý vnem, myšlienka a čin existuje v rámci Krišnovej vonkajšej energie a my by sme to mali pozorovať s rovnakým pochopením. Dynamika týchto energií ako rôzne typy karmy, arty a dharmy, túžba po úspechu, spravodlivosti, svetskej morálke a tak ďalej. Má samozrejme v tejto iluzórnej energii svoje miesto, no v transcendentálnom rozmere je toto miesto rozšírené nad dualitu hmotného dobra a zla a existuje iba ako snaha potešiť Krišnu skutočným transcendentálnym aktom, ktorý funguje ako desivý záblesk nadčasovej a nadpriestorovej osoby. Tá ovláda všetko a všetkých do tej miery, do akej sa jej odovzdávajú, ináč sú ponechané jeho chrbtu a iluzórnej energii, ktorá funguje len ako tienistá časť jeho nekonečnej osoby. Krišna a jeho expanzie sú všade a prenikajú všetkým. Dokonca aj veci, ktoré sa javia ako produkty nezávislých ľudí, ako rôzne náhodné umenie nielen v prírode, ale aj umeleckej tvorby či kinematografie, majú vždy v jadre transcendentálny a numinózny charakter. O svete v jeho najvnútornejšej esencii by sme nemali nikdy uvažovať ako o mnohých nezávislých jednotkách, pretože z konečného hľadiska je to len jedna osoba a veľa podmienených spiacich osôb, ktoré sa vidia v externej realite hmotnej energie. Tá ale nie je nikdy plne pod ich kontrolou. Je tým, čo vnímajú, no sama nie je nimi. Označenia ako ja a moje sú dielom ilúzie, pretože všetko do najmenšieho detailu je vždy buď len on alebo od neho závislé a rôzne typy symbolov a dynamiky existujú už v rámci neho, preto tzv. Zdanlivá dualita nemá na čom spočinúť, ak je konečné pochopenie o vonkajšej realite to, že je jeho a pod jeho kontrolou. Napriek tomu, že rôzne podmienené osoby interpretujú túto realitu zo svetských hodnôt a symbolov, všetky tieto svety existujú ako dočasné vyjadrenia individuálnych príbehov, ktoré nemajú vyššiu podstatu, nakoľko sa nevzťahujú k osobe, ktorá leží za horizontom lineárneho času. Svet rôznych svetov je neskutočný svet, kde všetky paradoxne rozporuplné svety a predstavy jedného sveta fungujú vo vedomí rôznych podmienených osôb a rôznych typov spomienok a pohľadov na jednu konečnú realitu bez vyššej podstaty. Čas v tomto svete hrá rolu úmernú tomu, ako veľmi nám záleží na aktivitách tejto svetskej reality a či vnímame tzv. Podstatu v dejoch, ktoré postrádajú vyššiu podstatu. Do sveta rôznych svetov sa každý deň zobúdzajú takmer všetci ľudia a každý z nich v ňom sníva rovnako niečo, čo považuje pre neho za reálne a dôležité. Podobne ako sa v sne človek nepýta na rôzne divné veci. V svete rôznych svetov sa ľudia nepýtajú na to,
Prečo musia zomrieť a prečo trpia? V tomto svete sú opačné veci prirodzené a dokonca vnímane za správne a zmysel života. V tomto snovom svete si ľudia myslia, že bdia, že sú živí a že niečo dosahujú. Tváre a telá, s ktorými sa stotožňujú, chradnú a jeden po druhom opúšťajú tento svet do nových tiel, nevediac prečo vlastne existujú a trpia. Svet všetkých svetov je ultimátna ilúzia, v ktorej sa takmer nikto s nikým nevie dohodnúť, čo je konečná pravda a aké sú jej atribúty.